Pozeráte sa na nohavice Blizzard z materiálu Storm Stretch od výrobcu Helicontex. Je to veľmi unikátny kúsok, naozaj na niečo také sme práve čakali, pretože sú to bezmembránovo softshellové, ľahučké, elastické, vodeodolné nohavice. Potom ďalej začneme aj tým dizajnom. Ten dizajn je takisto naozaj veľmi zaujímavý. Hneď na prvý pohľad môžete vidieť, že má trošku oddelené tie kolená, je to zdvojené, znútra sa tam dostanete kľudne nejaké prídavné chrániče, ako Jakub ukazuje teraz je to zdvojené. V tejto Coyote farbe to vyzerá takisto veľmi, veľmi dobre, naozaj, či už jednofarebné alebo maskačové verzie sú top. Pokiaľ ide o vrecka, tak taktiež nový dizajn vreciek, ten vrchný síce je od Greymanov, teda Greyman Tactical Jeans alebo Greyman Dura Canvas, obidvoje už mali tie vrecká. Ukáž tú zadnú, prosím ťa. Čiže je to takto predelené. Také horizontálne vrecko predelené vpredu, zozadu. Nevypadne vám z toho nič, pretože vidíte, že nie je to také klasické šikmé ako na bežných rifliach. Vrecko z boku, Jakub skús. Oni sú teraz vytiahnuté, sú trošičku pokrčené, pretože sú vytiahnuté z obalu. No a vidíte vrecko, ktoré má ešte ďalšie vrecko vnútri. Čiže ovreckované, ako sme zvyknutí, naozaj veľmi prakticky. Možno nie sú také obrovské cargo tie vrecká, ako ste zvyknutí na nejakých BDUčkách alebo nejakých klasických nohaviciach, ale zase majú iné výhody a jednou z nich je napríklad tento vetrací otvor na turistike. Naozaj, skvelé je to na takýchto nohaviciach, že povedzme, je to vodeodolné. Jakub, keď sa priblíži, keď si tu kľakne, tak si tu skúsime tú vodeodolnosť, takýmto spôsobom. Je to naozaj, má výbornú vodeodolnosť, je to teflónom potiahnuté, čiže nejaká mokrá tráva, dážď, čokoľvek. Správa sa to skvelo, sú elastické, keď si Jakub kľakne, čupne, môže ísť kľudne aj dozadu, tam máme lepšie svetlo, trošičku tam, no, kľudne. Je to elastické, môžete si kľaknúť, čupnúť, háčikom si môžete zacvaknúť o nohavice, či o šnúrky, o topánky, môžete si stiahnuť obvod. Nepotrebujete vlastne ani gamaše pri takýchto modeloch, pretože oni majú podobný materiál ako ten softshell. Ten softshell nemá to membránu, čiže sa v tom nespotíte. Je to veľmi, oproti membránovým softshellom je tento bezmembránový o mnoho priedušnejší, vzdušnejší, čiže ideálne na turistiku, či už v lete alebo v zime s nejakými kvalitným termoprádlom. Čiže toľko k nohaviciam. Opasok je ešte, tento sme si tu nahodili navyše, ale obsahujú už vlastne opasok, ktorý je súčasťou. Tento dostanete normálne v balení, takýto ľahučký opasok. Dá sa vyťahnuť? No, keď ho vyťahneš, tak neviem, akým spôsobom by si ho tam zase dal. Aha, jasné, on je už tam. Ale v nejakých núdzových prípadoch možno, že by mohol poslúžiť ako škrtidlo, hej. Tu už nie, on je vo vnútri. Aha, jasné, rozumiem. Je to pás zabudovaný. Takže toľko Ešte sa otoč, prosím ťa. Naozaj úžasný dizajn, dobre vyzerajú, aj ten zádok je zdvojený. Hej, aj je to oddelené, proste celkovo tá zadná časť je oddelená trošičku svetlejšou látkou, čiže skvelé nohavice, nech sa páči.